Takže, čaute ľudia, vítajú vás vlogger.sk a ideme na to. Dneska vám chcem ukázať, jak sa hackujú veci. Takže, dáte si obchod Play, toho môžete vidieť, tuto. A dáte si tam vyhľadať Pocket INV Editor. A potom ho stlačíte. Ale ten svet musí byť survival. Takže momentík. Jak mi to prestalo pracovať. No a dáme si nejaký svet, napríklad, čo ja viem, dáme toto. Vlastne toto nie. Toto. Alebo toto. Pardon. Toto. Dáte si Edit Inventory. Stlačíte. Potom si dáte tuto hore, tuto vidíte. A dáte si add ampli slot. Stlačíte. A tu dáte browse. Stlačíte. A tu si dáte vyhľadať, akú chcete vec. Napríklad dám si vyhľadať diamanty. A tu mám diakrompač a vyberete si, čo z toho chcete. Napríklad diamanty, stlačím. A tu máte, koľko toho chcete, tak napíšete do klávesnice. Tak dáme si 25. No, tak. Dáme. Potom dáte späť. Tu sa vám ukáže také savet, že tu máte uložené. Ale keď chcete hackovať, musíte mať vypnutý Minecraft. Takže, teraz ideme do Minecraftu. Dáte si ho. Vyberete si ten svet. Ja som si vybral tento. Čakáme. Pozrite, a máte 99 diamantov. Normálne ich máte toľko, koľko ste si ich tam napísali, ak je to viac ako 100. Takže odložíme si ich do truhly. A ďakujem, že ste pozerali. Dajte veľa lajkov. Ak sa vám to nepáčilo, tak dislajkov. A čaute.